Takže dnes také iné video. Vyberieme sa do tejto opustenej vodárenskej veže v stanici Slanec. Slanec sa nachádza asi nejakých 20-25 km od Košic východne. Táto vodná väža slúžila na doplňovanie vody do parných lokomotív, keď to ešte jazdili. Podľa architektúry podľa mňa bola vybudovaná v nejakých 50 rokoch. Plotu nie, čiže my sa skúsime vybrať dnuka. Som, že nás dnes je dáka Samara. No. Je to celkom prístupné. Okolo budovy je dosť veľký nepodriadok. Vidno tu ešte staré sklá, keď tu boli nejaká jama, nejaký kanál. Je veľký neporiadok. Podľa mňa toto je studňa, kde bola tá voda tiež. Niektoré okná sú už zaplechované, to znamená, že sú v nich plechy. Sú ešte múry splnené z 50 rokov. No a my sa ideme vybrať nuka. Nuka sa dostaneme celkom ľahko. Tu je takýto chod do tých dverí. Hore vyliesť teda nechcem. Ešte staré drevo. Možno niekde nájdem aj tabuľku nejakú s rokom. No, vidíme bordel. Drevo podľa mňa ešte 50 ročné. Aj viac určite. Tak toto vyzerá hore. Môžete vidieť vodu nádrž a rúru. Vlastne tá rúra išla sem dole a stále sa čerpala vlastne voda. Tam vidno potrubie, ktoré vlastne asi sa napájalo na tú rúru. Vidno tu konštrukcie, aj drevené pravdepodobne, alebo to je iba položené, ale toto je určite tá hlavná konštrukcia. Tá väža podľa mňa skončila v nejakých 60-70 rokoch, keď tie bobiny už nasadili na tie tráte, rakane bobiny. A vlastne tam vidno ďalšiu prítokovú rúru. A hore je samotná nádrž vlastne v takom tvare 1, 2, 3, 8 uholníka, ale to je hlavný rama, ináč je to kruh. No takže vlastne tu vidno rebrík, niektoré časti sú už podlamované. Hore teda liesť nechceme, lebo nechcem, pretože to môže kľudne sa zo mnou zrútiť. Tak toto vyzerá tam, počuť tu holuby. Tam je nejaká miestnosť, pravdepodobne nejaká technická miestnosť. No tam dvere. Tam sa pravdepodobne dostaneme, ale môžeme to vyskúšať, že zaskočiť dole, pozrieť sa tam. To môžeme vyskúšať. No. Takže hore sú holuby. No tu je taká technická miestnosť. Nie je tu veľmi nič. Ale pravdepodobne tu boli nejaké ventily alebo niečo iné. Tu vidno ešte podľa mňa konštrukciu. V tých dierách išli plechy. Teraz sa nejako vymagoriť hore. Takže dostal som sa nejako hore. Takže môžeme si ešte pozrieť z exteriéru, čo sa nachádza okolo. Takže takto to nejako vyzerá tu na okolí. Je to celé zarastené, takže prístupné to je, ale keď už listie bude v lete, neviem, či to bude také prístupné ako teraz. Bubak na nás nevybehol, čiže to je dobré. No. Že táto stanica pamätá ešte veľmi veľa. No ako pamätá veľmi veľa podľa mňa. To stanice ako veľmi, toto železničnej dopravy sa v tých rokoch 1915, 16, 14 zapájal Štefan Forgač, on bol tu miestny grof. On veľmi tomu pomohol. K tomu vybudovaniu, on tu mal aj pílu, tu ako dneska kúsok z nej je asi. On tu mal aj pílu a on vlastne tie prasce na koľaje, staré ešte 100-ročné, on vlastne tu ich pílili a ukladali, keď sa tá trať budovala. Tam je vidno ešte nejaké stavadlo a tam sa pchať asi radšej nechcem. Tu vidno nejaký starý dom, podľa toho balkónu fakt starý.
No a tu vlastne je tá píla, kúsok z nej. Tá píla bola veľká rozloha, tá bola aj dole. Ako teda hore, tak nad nami. Tá vidno Slanec a hrad Slanec. Je to tak stredne vzdialené. Máte tu nejaké posedenie. A tá samotná väža vyzerá takto. Keďže vidno hore komín, tak pravdepodobne tam niekto v nej sedel. Alebo aspoň teda, aby sa kurilo, podľa mňa, ak sa mýlim, napíšte mi to do komentárov. Takže vidno tam ešte konštrukciu, ktorú o tom neviem, či to je vidno. Tam droty z telegrafných stĺpov, podľa mňa aj tento tam bol napojený. No a čo som si všimol, keď som išiel, vlastne vychádzal z stanice, tak tá stanica je naozaj stará. Vidno ešte starý jarok, alebo teda kanál. Tam má vybudovaný so starou pivnicou. No tuto tak, tam sú tie telegrafné nadstavce pravdepodobne. No a takto vyzerá tá väža. Takže budova je pekná, ale podľa mňa to je prestávaná budova. Alebo možno aj nie, ale ja si myslím, že je prestávaná. Tu vidno je starú pivnicu, podľa mňa fakt starú. To bolo uložené podľa mňa nejaké jedlo pre tých zamestnancov železnice, stanice. Ale to slava tejto stanice už pomaly prešla. Ešte keď tu jazdili párne lokomotívy, tak to tu bolo celé veselé. Samotná stanica vyzerá nejako takto. Tam ešte nejaký lom vzadu. To je ďalšia stará pivnica, ale tam nepôjdem, lebo sa bojím, že vybehne na mňa bubák. A sa tam dá dostať, ale nechcem. Je zamknutá. Takže to bola podľa nejaký sklad potravy. Nejaký starý domček. Niečo ako garáž pravdepodobne podľa tej brány. No. Takže, aby ste chceli nejakú ďalšiu stanicu v okolí, čo je napríklad Ruskov, Skalša, Slánske Nové Mesto, no Slánske Nové Mesto myslím, že nie je stanica tam, ale Kalša, tak si napíšte do komentárov a ja tam môžem ísť, natočiť tam niečo. Takže takto vyzerá samotná stanica. Tam vzadu vidno väžu. No. Takže je to stará stanica. Väža podľa mňa v tých 50 rokoch, 40 bola postavená. No, takže pre toto video to je všetko. Zanechajte like a odber. Aby sa vám takéto videá páčili, napíšte do komentárov, čo by som mal natočiť, ale v blízkosti v Koši, pretože tak, kde do Trnavy fakt nechcem ísť. Takže, no, čau. Takže v druhej časti videa sa idem pozrieť na lokomotívu 740 alebo 742 Kocúr a súpravu vysypných vagónov. A niečo natočíme, keď pôjde. Je to stanici Slanec, je to taký kameňolom, takáto veľká stavba. Ja sa musím myslím, že ma nikto nezjazdí. V areáli nie som, pravdepodobne tu. Že my sa idem pozrieť na toho Kocúra. Môžeme aj niečo natočiť teda, hej. Sú tu nejaké celoplechové vagóny. Ja si radšej dám vestu asi. Takže my v našej výprave pokračujeme. Ja radšej zídem tu. Mám na sebe vestu, takže aby náhodou niečo tak aspoň. Vlastne tam aj je široko rozchodná trať. Tam mám myslím, že priemer. Teda rozchod 1524 mm, to je 1,52 metra, lepšie povedané. No a tá ide vlastne do Maťovec, ale myslím, že aj do Černých Tisov. Aj tam je široko rozchodné prekladisko, no teda uvoľné. Tam vlastne tá trať stúpa, ide to hore
a myslím, že potom to klesne a stúpa to od strany z Ruskova. Čiže do Slnca to stúpa a aj zo Slnca to stúpa. A tam vlastne niekde asi bude pravdepodobne stredový bod. Takže ja sa tu idem. Lokomotíva nie je zapriahnutá, vlak je ubrzdený, takže nemám sa čoho bať. Tu vlastne nejaká sypačka, pravdepodobne štrku, alebo neviem, či poviem správne vápenca. Proste niečo sa do tých vagónov sypa, čo sa vyťaží tu v tom lome. A vlastne potom to ide do rôznych kútov Slovenska, kde sa to spracováva. Podľa mňa to ide do Turňa alebo Dvou, tam je nejaká cementárňa alebo niečo také. Alebo tam za Turňou, pred Prošivcom teda. Tam je tiež niečo veľmi podobné. Takže vlastne my sa ideme pozrieť hlavne na tú lokomotívu Kocúr. Taká presne podobná. A vlastne presne to isté slúži vo Vyšnej Myšli, v Nižnej Vyšnej Myšli a v Ruskove vlastne v tom úseku Nižná Myšľa Ruskov, kde opravujú koľaje, teda podkladajú nové podložia. Len by ma zaujímalo, na čo slúži ten veľký pilier. No a tuto možno vidno, tie otvory, to sú sypacie otvory. Pravdepodobne sa tam nejako hore, neviem ako, ale nejak sa to vyťaží, asi preniesie sa to možno nejakými trubkami. Sa to preniesie a sype sa to cez tie otvory do vagónov. Presne tu vidno, že to je nadstavené na ten vagón. A neviem, či to nie je tieni, asi je. No, že... A tu je pekný biely vagón, čisté, nepografitované ešte. Nechápem takí ľudí, čo grafitujú, ako sa nech idú takde pod most, kde ich nikto nevidí, ani na vagóny, ktoré po celom Slovensku jazdia. Tieto sú pekné vagóny celkom. By ma zaujímal typ Facap. No. Hore niečo ťažia. No. Prešli sme celkom veľký kus, tam vidno väžu hore, od Arensku. Celkom veľký kus. Tu už teraz žiadny vlak nepôjde, čiže nemám sa čoho bať. Tu zariadenia vodné žiravy to už myslím, že nie sú, ale určite tu boli niekde v blízkosti, tam veže určite. Ale aj tu, keď zastal nejaký dlhý vlak, tak pravdepodobne tá mašina, väčšinou to ťahali štokre, tie ťažkotonážne vlaky. To bol taký zväz ťažkotonážnikov. Ono sa to ťahalo z Čierny a Tisov cez Košice, Margicany, ešte starú trať pri Ružine, ktorá dneska pozostalo, k tomu je. Také výrezy do skal tam sú. No a vlastne takto išlo až do Spišskej Novej Vsi. A ďalej to ťahali tiež mašiny. Štokre, kremáky. A potom keď sa už prepriehalo, keď už bola elektrifikácia, tak to ťahali bobiny, rakane. Ale už tie vlaky samozrejme boli podľa mňa kratšie. Alebo teda museli byť nasadené dve bobiny. Tam niekto ide. Tu je lokomotíva Kocúr. Je to lokomotíva 742 460 1, pravdepodobne TSS alebo ZSS, TRSKE. Je to česká značka. Takže ten si ma nevšimol. Výroba bola uskutočnená v ČKD Praha. Rok výroby 1983. Nechcem liesť na lokomotívu, lebo to ešte náhodou tu bude nejaká kamera, takže skúsim. Ale nie som taký vysoký, liesť na mašinu nechcem. Takže vidno motor, myslím, že je to 6 válec, myslím. Nevyznám sa až tak do motorových, neskutočne mňa skôr párne zaujímajú, keďže na nich jazdím. Takže takto nejako vyzerá ten Kocúr. Je to pekná mašina,
ešte nejakých takých pekných modrých farbách, stojí za to. Takže vlastne on tu vyzerá takto. Je tu taký násyp. Tu veľmi tesne je tá mašina. Veľmi tesne. No, na mašinu liesť nebudem, no. Si vygooglite, akú vyzerá Pucurovi. No takže takto nejako tá mašina vyzerá. Práve pozor na koľaj. Pravdepodobne osobný vlak ide. Tu, takže takto to vyzerá. Tamto je ten násyp, tam je vodná väža. Ešte sa môžeme vrátiť tam a niečo si natočiť. Tu hore vlastne tam nejaká sedíme pre veliteľov toho kameňolomu alebo teda lomu. Takže tak nejako. Tá stanica je takto do oblúku pekne, ako Trnava, akurát tu myslím, že je to určite väčšia. Takže tak. A my si tu chvíľku posedíme a natočíme nejaké vlaky. Takže sme v tretej časti videa a ideme sa pozrieť na toto stavadlo. Len stopnem video, kým prekročím koľaj. Tak prekročil som koľaj. Stavadlo vyzerá opustene, lebo aj je opustené. Sú takéto šikmé schody. Nič. To je len opustené. My sa poďme pozrieť. Dobre. Starý drevený záchod. Starý by bol parádny záber na širokorozchodný vlak. Starý záchod. Tu nejdem, pretože tu je prepadnutá zem. Vyzerá tu nejako takto. Podľa mňa tam išla rúra a tu bola piecka. On si kúril do nej ten stavadlár. Ale nie som si istý. To je domienka. Tu nejaký kabel neviem, ten môže byť prúdom. Keď to veľmi nie je možné, ale môže. Stavadlo je opustené. To ono pamätá ešte od Čepári. Tam podľa mňa nejaký obraz bol, ja si myslím. Alebo nejaký návod na niečo. Takto to vyzerá stavadlo. Tu bol pult. Pravdepodobne tu bol pult, alebo tu. Nie som si istý. Ale podľa mňa tu boli dva stavadlári. Ja si myslím, že boli dvaja. No. Dá vidno pekne natrať. On vládal tieto výpky tu a tu podľa mňa nuka. Ja si myslím. Ale ten záchod sa mi páči. Ešte zapínačka. Sranda. Úžasné. To pamätá veľmi veľa to stavadlo. A mňa zaujímavé, na čo slúžilo toto. Táto, neviem. Pekný pohľad tu na celú stanicu. Tu podľa mňa boli dvere. Tu sedel, fajčil. Tu krásny pohľad na stanicu. Ešte keď už štokre, kremáky prechádzali. Šľachtičné to musela byť krása. Toto tu ešte aj nestálo. To až potom tu prvé začali jazdiť Sergeje širokorozchodné. Až potom nejakom 74. podľa mňa myslím nasadili tie plecháče veľké. No takže takto. Zanechajte like a odber a napíšte do komentárov, kde v okolí Košíc by som mal ísť potom. Do akej stanice. Ja by som išiel najradšej asi do Ruskova, alebo niekde, kde majú vodnú väžu, že by som to aj preskúmal teda. Že
Povedzte si a ja vyskúšam. Takže, čau.